Ahojte, milí moji, vítam vás opäť na mojom kanáli. Ako vždy ideme sa pozrieť na odkaz kartičiek, čo nám chcú povedať, ako nás chcú nasmerovať. Ako už veľmi dobre vieme, nie je to pre každého ten výklad, je pre teba vtedy, keď s tebou nejak prirodzene súznie a v čase, keď si ťa nájde, vtedy to máš počuť a vtedy ti to má niečo dať. Takže idem sa na to pozrieť. V týchto dňoch aj pripravujem pre vás výklady na mesiac jún, na všetky znamenia, takže sa veľmi teším sama, čo nám všetkým povychádza a ideme na to. Máme blázna a máme páža palic. To je nádherné. V tvojom živote niečo definitívne nové začínaš. Ale to nie je, že začína etapa iba tak, lebo ty sa iba pozeráš a niečo nové vzniká, ty sa o to pričinuješ. Teba veľmi niečo láka, nejaká cesta, niečo skúsiť, niečo sa naučiť, niekde sa posunúť, spoznať nejakú osobu lepšie. Je tam veľmi veľké chcenie, je tam veľmi veľký zápal. Máš si až dať pozor, lebo obidve tie karty hovoria o takej až detskej naivite. Keď si niečím veľmi nadšený, máš tam si zachovať stále aj tú svoju zodpovednosť a nerobiť veci bez rozmýšľania, lebo naozaj ty by si sa najradšej rozbehla voči niečomu novému a to palicové pažatko, jemu sa tam práve vyliahol dráčik z toho vajca, hej, to je niečo nové, to môže byť nový projekt, to môže byť, hovorím, spoznal si niekoho nového a veľmi, veľmi ťa zaujal. To môže byť cestovanie do nejakej krajiny, to môže byť nová práca, to môže byť nový koniček, nová cesta, ktorá sa pre tebou otvára, ale ty si ten, ktorý ju chce nasledovať. Nie je to, že by to bez tvojho pričinenia nejako iba niečo začalo a v niečom si sa viezol. Nie. Je tam obrovská energia aj z tvojej strany, obrovský impuls. Len ako hovorím, máš si dávať pozor na zodpovednosť, ale nemáš si nechať kecať od okolia. Vieš, ako veľa ľudí ťa vie negovať, keď ty si pre niečo zapalený a to ti nepôjde a to sa ti toto stane a tamto stane. Toto vôbec nepočúvaj. Ty počúvaj svoj vnútorný hlas. Ty, keď ťa niekde ťahá, ty to máš skúsiť. Je to súčasť teba, ale to nehovorí o tom, aby si bol nezodpovedný a robil neuvážené veci. Hej, máš si to rozmyslieť, lebo naozaj blázon býva niekedy tak fascinovaný, až trošku zabúda na tie zadné vratka alebo zodpovednosť. Takže ty máš požehnanie od vesmíru ísť do nové veci, ktorá ťa nadchýňa, nepočúvať negatívne komentáre a reči ľudí, ktorí ťa nechcú vidieť takého nadšeného, lebo zapamätaj si, ty v tejto energii veľmi žiariš. A pre ľudí, ktorí sú negatívni a ktorí nevedia byť v živote šťastní, je tvoje svetlo toxické, potrebujú ho zhasnúť, takže toto ty nepočúvaj, ale daj si pozor na svoje kroky. Prajem ti, nech sa ti z výkladu